Hosťom televízie OTV je generál vo výslužbe Jozef Viktorín, expert na bezpečnostnú a obrannú politiku, ktorý pracoval v ozbrojených silách Slovenskej republiky 40 rokov. Je člen predsedníctva Hnutia Republika a taktiež vedúci skupiny pre obranu v Hnutí Republika. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Viktorín, v akom stave sú ozbrojené síly Slovenskej republiky? Ešte má minister Naď čo posielať na Ukrajinu, alebo sme ako krajina už úplne odzbrojená bez vojenskej techniky a arzenálu? Ja by som k tejto otázke povedal dva také základné medzníky, alebo by som to vymedzil. Samozrejme, ozbrojené síly sú tu určené na to, aj v súlade s ústavou, aby chránili územie, územnú celú Slovenskej republiky. A hlavne bezpečnosť občanov Slovenskej republiky. Tým by som začal, lebo toto je dôležité, lebo to je to, čo si pán minister odvolaný, to musím pripomenúť, že je odvolaný v Národnej rade Slovenskej republiky. To znamená, že jeho právomoci o rozhodovaní o tom, čo komu dáme a prečo dáme, myslím, že sú výrazne obmedzené, len ja mám stále taký tom, že si to ešte neuvedomil v tomto smere. A preto sa nachádzajú ozbrojené sily v takom stave, v akom sa nachádzajú. Áno. Ja som aj niekde spomenul a musím to zopakovať, že my vieme, čo nemáme. Ale veľmi by bolo zaujímavé vedieť, čo máme. Ozbrojené Slovenskej republiky v súvislosti s technikou na to, na čo sa pýtate, a dovolím si tvrdiť a povedať, že sú výrazne poddimenzované. Lebo to, čo sme mali, sme darovali, respektíve predali, respektíve zobchodovali, lepšie slovo. Ale na druhej strane to, čo bolo pánom ministrom vybraté, podpísané, objednané, tak sme ešte nedostali. A samozrejme tieto termíny, kedy takýto materiál v rámci modernizácie ozbrojených síl dostanú, je veľmi diskutabilný, lebo na tej časovej ose sa to stále posúva. Čiže ja mám z tohto taký záver, by som k tomu spravil nasledovný, že ozbrojené síly Slovenskej republiky, áno, ich máme, možno by vedeli niečo urobiť a verím tomu, že áno, ale v každom prípade stav bojovej techniky a to, čo by ozbrojené síly mali používať pri obrane Slovenskej republiky a pri zabezpečení územnej celistvosti je výrazne obmedzený. Z toho mám ako bývalý príslušník ozbrojených síl, generál, z toho mám trošku obavy. A poviem to veľmi slušne, som to povedal diplomaticky, že trochu obavy. Čiže áno, ozbrojené síly sú nastavené verím tomu, aby splnili si všetko, čo vyplýva pre nich z ústavy Slovenskej republiky a zo zákonov, ktoré sa ich bezprostredne dotýkajú. Pozícia ministra obrany v tomto smere mi prípada ako pozícia obchodníka so zbraniami. Žiaľ, musím to takýmto spôsobom povedať. A z toho dôvodu, čo sa všetko deje smerom zo Slovenska a Ukrajinu. Stále sa nebavíme o tom, že Slovensko je prioritná záležitosť tejto vlády a mala by byť prioritná. Občan Slovenskej republiky. A samozrejme, viete, aj vyplatíte dane, to znamená, že prispievate na to, aby ozbrojené síly plnili si všetky povinnosti a funkcie, či už vnútorné, alebo vonkajšie, tak ako mi vyplývajú zo zákonov. Z tohto pohľadu si myslím, že je absolútne, z mojej strany musím dať absolútny nesúhlas s tým, že Slovenská republika a jej občania sú zaradení nie na druhé, nie na tretie miesto, ale úplne na chvost rebríčka priorit pána ministra. Podľa záväzkov NATO by členské krajiny mali vynakladať na obranu 2% HDP. Poľsko v tomto roku vyčlení 4% HDP, čo je duplo. Koľko Slovensko vyčlenilo pre príslušný rok? Viete, to je taká slovná hračka, vyčlenenie 2% HDP v súvislosti s našim členstvom Severoatlantickej aliancie. Všetky tie procesy nášho prístupového procesu, keď sme vstupovali do aliancie, nikto od nás 2% neočakal. To hovorím úplne otvorené. To sa počíta podľa počtu obyvateľov a samozrejme podľa situácie a počtu ozbrojených síl. Dneska sú to preteky. Tieto preteky začali práve krajiny, ktoré vstúpili po rozpade Sovietskeho zväzu do Severoatlantickej aliancie v čele s Poľskom. Musím to povedať, preto tie 4% strach. Samozrejme, konflikt na Ukrajine teraz vytvoril absolútne fantastickú podmienky na to, aby sme mohli povedať, že dobre, dávame 3%, dávame 4%. Takýto prístup, ja samozrejme musím povedať, že neschvaľujem, lebo to nie sú preteky, alebo nie je to futbalový zápas, športový zápas. To jednoducho musí odpovedať realite a objektívnej situácii v krajine, v ktorej, alebo v štáte, kde občania žijú
a vedia pochopiť zmysel toho. To znamená, že oni majú dostatok a vedia vyčleniť z toho HDP, ten štát vie prispieť nejakými percentami na obranu a splniť nejakým spôsobom nejaké záväzky. Čiže áno, každá krajina robí tieto preteky v tomto smere o tom, že koľko my prispieme a my sa tým chválime. Toto je retorika pre Brusel. My musíme dokázať vysvetliť, že prečo dávame dve celé. Áno, pýtate sa na to, koľko Slovenská republika. Mám dojem, že pán minister hovoril medzi dve a že jeho víziou, ambíciou je, aby to bolo viac než 2%. Čiže v tomto roku bavíme sa o 2,1-2,2%, ktoré Slovenská republika vyčlení. Ale zoberte si, aká je situácia. Hovoríme o veľkej chudobe, ktorá zasiahla Slovensko. O zdražovaní energie, o zdražovaní ostatných komponentov, ktoré ten občan dennodenne používa. A my dneska to porovnáme bez toho, že by sme mali tu ten pocit, že žijeme na tom Slovensku, žijeme s tými istými ľuďmi, aby sme sa dokázali na to pozerať, tak my dneska slávnostne máme ambíciu zvyšovať naše výdavky na zbrojenie. Rozumiem, že Slovenská republika a jej občania sa musia cítiť bezpečné. Len ja to tak momentálne nevnímam z pohľadu tých, aj v kontexte prvej otázky, na ktorú som odpovedal, že v tejto súvislosti tu dochádza k takému, by som povedal, ako keby ozbrojené sily nepatrili na Slovensko a robia si svoju vlastnú, pod vedením ministra Naďa robia si svoju vlastnú politiku, to znamená, že oni sa chcú ukázať, že do toho NATO vieme prispieť viacej. Ale ešte raz hovorím, to sú peniaze občanov Slovenskej republiky, ľudí, ktorí tu žijú, bo to pochádza z daní. A tieto rozhodnutia v tejto etape sa mi zdajú nešťastné. Každá krajina, a to vôbec nenarážam na situáciu na Ukrajine, by mala byť vojensky sebestačná. Určite budete so mnou súhlasiť. Mala by mať plnohodnotné ozbrojené síly na ochranu svojho územia a obyvateľov Slovenskej republiky. Slovenská republika však nemá k dispozícii nielen techniku, arzenál, ale v poslednom období sa spomína aj možný odchod slovenských vojakov na Ukrajinu. Ako to hodnotíte ako generál, ktorý má za sebou roky praxe a skúsenosti v ozbrojených silách? Začal by som tou koncovkou tej vašej otázky. Nepredpokladám a nemyslím si, že niekto spraví takú politickú sebevraždu, kde posiela našich vojakov, aby išli a boli vyslaní na Ukrajinu. Ukrajina nie je členskou krajinou NATO a nepredpokladám, že v najbližšom období touto členskou krajinou NATO bude. S tým, že Ukrajina bude spolupracovať so Severoatlantickou aliancou, ako to vidíme na dennej báze dneska, áno, môže byť. Ukrajina je začlenená v programe Partnerstvo za mier. Samozrejme, tento formát funguje. Vidíme, že je tam konflikt. Vidíme, že NATO samozrejme vidí v Ukrajine tú krajinu, ktorá môže zabezpečiť mier v Európe. Ale myslím, že z hľadiska strategického pohľadu toto je taký milý pohľad v súvislosti s týmto. Čiže Slovenská republika, zase by som nepovedal na druhej strane, že Slovenská republika nemá dostatočné vojenské kapacity. Má ich veľmi ohraničené. Skôr je lepší pojem, než nedostatočné. Veľmi ohraničené na to, aby zabezpečilo obranu Slovenskej republiky, zvrchovanosť, autonómnosť a obranu občanov Slovenskej republiky. Na druhej strane ale chcem povedať jeden princíp, ktorý je pre mňa ten najzákladnejší a najlepší aj z pohľadu toho, akým spôsobom hnutie republika k tomu bude pristupovať. V najbližšom období a prístupuje už dneska pri spracovaní rôznych programu pre oblasť obrany. Totiž dôležité je to, aby sme my dokázali sa postarať sami o seba, dokázali postarať o Slovenskú republiku a o občanov, ktorí v tej Slovenskej republike žijú. Z jednoduchého dôvodu, lebo viete, v prípade konfliktu, ktorý vidíme, ktorý je veľmi blízko našich hraníc, vidíme, že v prvých dňoch budeme odkazaní sami na seba, v prvých dňoch, týždňoch, mesiacoch. A teraz to poviem na takom príklade. Predstavte si, že sa niečo udeje, vy máte fantastického suseda doma, ktorý si rozumiete, máte dobré vzťahy, pomáhate a on je postihnutý tak ako vy. Tak o koho sa budete vystarať? O suseda alebo o svoju rodinu? Čiže toto je ten náš prístup, že samozrejme sa v prvom rade postarate o seba. A keď vám zostanú kapacity, zostanú prostriedky, zostane možnosť pomoci tomu susedovi, tak sa na neho obratíte a nepotrebuješ pomoc. Ale opačne to nikdy robiť nebudete. A my v súvislosti s konfliktom, ktorý je, to robíme na úkor našej obrany a bezpečnosti, Slovákov, na úkor obrany bezpečnosti Slovákov, to robíme v prospech Ukrajiny. Toto si myslím, že je scestné. Na Slovensku vznikajú rôzne továrne na opravu ukrajinskej vojenskej techniky. Dokonca sa hovorí aj o opravárni v jednom malom meste tu na východe, nedaleko ukrajinskej hranice. Údajne tú budovu kúpil občan Ukrajiny. Vy ako opozícia sledujete to, kde sa všade takéto miesta na Slovensku tvoria?
Samozrejme, otázka opravárenských podnikov je, myslím si, hlavným trňom, kde bola narušená alebo ohrozená obranyschopnosť a bezpečnosť občanov Slovenskej republiky. Z jednoduchého dôvodu, lebo to patrí do základných strategických cieľov v prípade nejakého vojenského konfliktu pre druhú stranu. Lebo, viete, to sú také záležitosti, keď ja som, aj som sa o tom niekde zmienil, keď je opravárenský podnik v Michalovciach, ktorý pripravuje a bude robiť opravu techniky, ktorá pôjde na ukrajinský front, tak tá druhá strana si myslíte, že sa bude na to pozerať len tak, že dobre, že niekto opravujú a zase to bude nasadené bojové činnosti proti nám? No určite nie. Čiže v prípade nejakého rozširovania konfliktu je veľké nebezpečenstvo, že Slovenská republika práve nie len kvôli tej politike, ktorú robí súčasná vláda, odvolaná, ale práve kvôli tomu, že kvôli tomu budovaniu tých opravárenských centier môže byť prioritne veľkým cieľom pre druhú stranu, v tomto prípade pre Rusko. Hovoríte o tom ukrajinskom občanovi. Viete, túto informáciu som zachytil, do akej miery je pravdivá alebo nepravdivá, neviem posúdiť. Nemám dostatok informácií k tomu, aby som sa k tomu vyjadril. Keď to tak je, poviem dve stránky, keď to tak je, je to veľmi zlé. Keď to tak nie je, tak to je, si myslím, že je to lepšia cesta a myslím, že sa vytvára väčší priestor na tú bezpečnosť občanov, hlavne v tej východnej časti nášho štátu. Iba vás doplním, že sa nejedná o mesto Michalovce. Poďme ďalej. Práve nedávno sa v ruskej televízii spomínalo Slovensko z hľadiska angažovania Slovenskej republiky v konflikte na Ukrajine. Spomínali tam práve tie opravovne ukrajinskej techniky, ktoré sme spomínali, že sme sa stali štátom, ktorý konflikt podporuje, nielen čo sa týka dodávok zbraní, ale aj spomínanej opravárenskej činnosti. Ja si naivne si myslieť, že ruská strana nevníma to naše horlivé zapojenie sa do konfliktu. To som odpovedal v tej predchádzajúcej otázke. Tam, kde sa vytvárajú opravárenské podniky, okrem iného, servisy rôzne, kde sa vytvárajú skladiska, odkiaľ tá technika putuje na Ukrajinu, samozrejme bude centrom a hlavným terčom pre druhú stranu. To je v každom prípade. Samozrejme, sme zaradení aj ruskou stranou medzi nepriateľom, nepriateľské krajiny. Čiže teraz, viete, keď sa vojensky strategicky zamyslíte a máte toto na stole, pozriete sa, že kto je nepriateľská krajina, ako pokračuje konflikt, tak samozrejme si už máte vypracovanú stratégiu, ako budete postupovať, keď splníte prvý bod, druhý bod, tretí bod tej vašej operácie vojenskej, ktorá prebieha na území Ukrajiny. Čiže v tomto smere je to nezodpovednosť zo strany súčasnej vlády, nezodpovednosť ministra obrany. Ja ho nazývam ministra vojny, lebo v tomto prípade sa toto presne hodí. Ako minister vojny rozhodne o tom, že dobre, my sa dohodneme s našimi partnermi, spojencami o tom, že vytvoríme opravárenské závody. Ja sa pýtam, prečo tieto opravárenské závody nie sú v Nemecku? Bavíme sa o tankoch Leopard. Prečo nie sú v Nemecku? Prečo Nemci si toto nespravili na svojom území? Vedia veľmi dobre, prečo to nespravili. Áno, argumentácia, že sa k Slovensku je bližšie ukrajinskej hranice a bude to technicky lepšie a efektívnejšie a tak ďalej, neobstojí v tomto smere z hľadiska vojenského hľadiska. Absolútne to neobstojí. Čiže tuto chcem poukázať na to, na tú našu, by som povedal, to tak aj na zem, takú naivitu a možno hlúposť, keď my chceme ukázať, byť sa do prs, čo všetko my dokážeme na našom území urobiť a aký chceme byť slávni v budúcnosti u našich partnerov. Ale keď sa opýtate tých partnerov, prečo nefungujú tieto opravárenské závody napríklad v Nemecku, v niektorých iných krajinách západnej Európy, tak nedostanete žiadnu odpoveď, alebo sa to prejde jednoducho mlčaním. Čiže tam sme naivní. Len pár dní potom, čo Ukrajine boli prisľúbené americké tanky Abrams a nemecké tanky Leopard 2, prišli správy z Kieva, že to už nestačí. Ukrajinci žiadajú stíhačky a ponorky. Tie stíhačky sú ešte nejako pochopiteľné, ale ponorky požadujú z Nemecka. Pýtam sa zo strategického hľadiska, na čo sú Ukrajincom ponorky? Ja keby bolo 1. apríla, tak poviem, že to myslel ako 1. aprílový žart, lebo presne v tohto pohľadu aj oni sa musia pozerať na tie svoje kapacity a možnosti, ktoré majú v súvislosti s využívaním prístupu k moru. A teraz sa pozrite na mapu, akým spôsobom prebieha strategická operácia alebo vojenský konflikt na Ukrajine a čo všetko Rusi majú v úmysle na Ukrajine urobiť. Jedna z týchto cieľov je odrezať Ukrajinu od mora. Áno, tým pádom otázka, že potrebujeme ponorky, viete, vyznela trošku ironicky a v podstate znova to bola skúška zo strany Ukrajiny ukázať svetu, že my chceme toto a vy nám to dajte. No, len ja si myslím, že s touto politikou už dlho vydržať nemôžu, lebo tlačiť na celý svet, na celú Európu, na celý svet, že keď nám to dáte,
tak možno budeme úspešní, možno to odrazíme, možno vojnu vyhráme a tak ďalej a tak ďalej. Každá vojna je zlá, to treba podotknúť v každom prípade. Každý vojenský konflikt je zlý, lebo zomierajú tí nevinní. Nezomierajú tí, ktorí to plánujú, ale zomierajú tí nevinní, obyčajní ľudia, ktorí nemajú kam ísť. Nepozerám sa na tých, ktorí už emigrovali, nazvem to takto, emigrovali na Slovensko a žijú v mieri. A nejaká mobilizácia, ktorú vyhlásil prezident Zelenský, pre nich nič nehovorí a jednoducho sa aj takýmto spôsobom vyhli. Čiže z tohto pohľadu, toto sa mi, táto filozofia, ktorú Slovenská republika presadzuje, musím znova zopakovať, nie je dobrá. Bývalý ukrajinský minister obrany Alexej Reznikov v nedeľu uviedol, že Kiev očakáva, že ruské síly spustia ofenzívu v Donbase a južných regiónoch koncom februára. Je to podľa vás natlak Kieva na západ, aby zaslal spomínané zbranie, alebo sa podľa vás symbolicky na toho 24. februára ukončí ďalšia fáza špeciálnej vojenskej operácie na Ukrajine? Viete, ja musím povedať jednu vec, slovo symbolicky. Symbolická ofenzíva nepoznám a snažia sa Ukrajinci do toho, alebo ukrajinské politické vedenie zaviesť do ofenzívy pojem symbolicky. Čo to znamená symbolická ofenzíva? Že vystrelíme dva razy zo vzduchovky? Alebo hodíme dva kamene? Ja to teraz parafrazujem, lebo ofenzíva je buď ofenzívou a v plnom rozsahu, na nejakých úsekoch alebo na celom fronte, ale symbolická, taký pojem nepoznám a nepoznám ani vojenská stratégia. Nepredpokladám, že sa to podarí ukrajinskej strane zaviesť do termínov vojenskej stratégie. Čiže z tohto pohľadu, keď oni predpokladajú, tak asi pravdepodobne majú tie ešte plánovacie procesy, majú nejaké informácie z boiska a vedia, že k tej ofenzíve skôr či neskôr príde. Či to bude 24. februára, tak ako všetci hovoria, že výročie začatia špeciálnej vojenskej operácie, neviem povedať, môže to byť predtým, môže to byť potom. V každom prípade nejaké ofenzíve sa schyluje, v každom prípade táto ofenzíva prebehne, len je otázka z hľadiska nášho pohľadu, bez toho, že by sme poznali všetky detailné informácie, akým spôsobom sa vyvíja boisko, akým spôsobom to funguje na bojisku, akým spôsobom sú jednotlivé útoky alebo obrana ukrajinskej strany na jednotlivých úsekoch frontu, akým spôsobom je úspešnosť, tak potom vieme samozrejme vyvoliť analytický záver, že dobre, tá ofenzíva bude prebiehať na tomto úseku, bude takáto silná a tak ďalej a bude, jej cieľom bude toto a toto. Čiže ja odmietam slovo symbolická. Denis Pušilin, šéf Donetskej ľudovej republiky, uviedol, že Ukrajina použila chemické zbranie v bitkách v Bachmute a Ugledare. Vojaci, ktorí prišli do kontaktu s chemickými zbraniami, zvracali a strácali vedomie. Potvrdil to aj generál major polície LLR a Abti Alandinov. Podľa slov Pušilina, ruskí vojaci hlásili príznaky už 3 týždne a dokonca uviedli, že z dronov sa púšťali tie chemikálie. Aká je podľa vás tá chemická zlúčenina, ktorá sa vylučuje v týchto oblastiach? Údajne sa uvádza, že je to fosgen. Nebudem sa vyjadrovať samozrejme k tejto situácii, ktorá je zahrnutá vo vašej otázke z jednoduchého dôvodu, lebo myslím, že tu sú iné nástroje. Keby niečo takéto prebehlo, týmto nevylučujem, že to prebehlo, tak samozrejme musí nastúpiť. Pamätáte si v Iraku, keď bolo povedané, že sú chemické zásady bezpečnostná rada OSN, spravili sa všetky kroky, ktoré v rámci OSN sa urobiť majú. Bol vyslaný špeciálny tým, ktorý mal zistiť, či tie chemické zbrane boli použité alebo neboli použité. Ja si myslím, že na strane Ruska, a hlavne Ruska, alebo sa bavíme, vo vašej otázke bola spomenutá Donetská republika, ktorá svojím spôsobom neexistuje. To je tak, ako keď sme sa bavili o nejakej krajine, ktorá nie je uznávaná. Čiže my sa bavíme o Rusku teraz v tomto prípade a Rusko musí robiť kroky smerom do OSN, keď to tak je, aby sa toto preverilo. Ja som zvedavý na tú reakciu OSN z tohto prípadu. Lebo keď bol použitý, ak spomínate vo vašej otázke, fosgen, no myslím si, že toto sa robilo naposledy v prvej svetovej vojne a niektorých iných konfliktov, ktoré boli v 50. rokoch. A existuje samozrejme charta o nepoužívaní chemických zbraní, o ich úplnom zákaze a tak ďalej a tak ďalej. To nebudem rozpitvávať v tomto smere. Čiže myslím si, že znova sa ukáže, že či to medzinárodné spoločenstvo, OSN je, dá sa povedať, špičkou týchto mierových procesov, či medzinárodné spoločenstvo má záujem, aby sa dohodol mier, aby sa preskúmali všetky zverstvá, ktoré sa na bojisku stali. To je jedno z ktorej strany, aby toto nejakým spôsobom bolo ukončené. Keď bol použený fosgen, no hovorím, vraciam sa, to je veľmi, veľmi, veľmi ťažká chemická látka, ktorá samozrejme spôsobuje náročné situácie pre
vojakov, respektíve pre ľudí, ktorí sa nachádzajú na bojisku alebo v teréne. Tak asi toho toľko. Myslím si, že tam je na strane teraz, jak som spomenul, ruská strana musí urobiť samozrejme nejaký raport, musí prísť do OSN, musí to prerokovať, musí požiadať. A som zvedavý, a ja osobne som zvedavý, akým spôsobom bude OSN na to reagovať. Lebo viete, keď sa dokázalo rýchlo reagovať v Iraku, sa poslal tým chemikov alebo chemických odborníkov, ktorí to všetko rozanalyzovali a na záver museli konštatovať, že nenašli žiadnu chemickú látku, tak toto isté sa musí urobiť, alebo malo by sa urobiť aj na tom mieste, o ktorom hovoríte, Donetskej republike, ale hovorím, toto je záležitosť ruskej strany. Aké ťažkosti spôsobuje táto chemická zlúčenina? Našťastie, musím to povedať, nemal som tú čas, aby som nebol zasiahnutý. A nikto zo slovenských vojakov. Viete, je to látka, ktorú svojím spôsobom nie je cítiť. Čiže ona má takú príchuť takej, by som povedal, zhnitej slamy alebo zhnitého ovocia alebo zatuchnutej slamy a tak ďalej. A viete, ona keď je použitá v tom teréne na vojsku, tak v lete sa dokáže dostať v tom priestore. Jej trvá na to, aby sa rozplyla 5 až 10 minút, v zimnom období 10 až 20 minút. Samozrejme, tie prvé ťažkosti sa začínajú prejavať až nejaký po 72 hodinách. A vzhľadom k tomu, že tam je veľká náročnosť, viete, tí vojaci nesedia, keď sú v zákopoch, tak sa pohybujú a tak ďalej. Čiže ono sa to začne prejavovať problémami na dýchacom ústrojem, zápalom plúc a tak ďalej. A to je, urýchľuje sa tento proces tým vypätím, keď, čo ja viem, sú nasadení v tej bojovej činnosti, musia rýchlo presúvať, musia behať, musia utekať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže táto látka, jak som spomínal, bola použitá oficiálne, ak je datované v prvej svetovej vojne, alebo prvýkrát použito v prvej svetovej vojne, potom v niektorých konfliktoch, niektoré krajiny to použili v 50. rokoch. A je to určite zverstvo, keď sa používajú chemické zbrane. Lebo viete, proti tomu sa reálne brániť neviete. U toho nepriateľa alebo protivníka, keď vidíte pred sebou, tak viete, že je to váš protivník. Keď vám niečo niekto sype na hlavu a neviete, čo to je, tak to už je v rozpore so všetkým, čo medzinárodné právo uznáva. Ďakujem. Ako sú vybavené ozbrojené síly Slovenskej republiky? To sme už hovorili. Ako sú na tom susedné krajiny? Napríklad Poľsko, Maďarsko, Česko? Ja by som porovnával porovnateľné z tohto pohľadu. Ja si myslím, že všetci sme v rámci krajín V4 prebieha dialog. V tej vojenskej časti veľmi lepší a otvorenejší než na tej politickej úrovni. Na tej politickej úrovni to sa mi zdá z môjho pohľadu trošku ustrnulo, čo je chybou, si myslím, alebo budúcnosť je o regionálnej spolupráci a vytváraní regionálnych obranných spoločenstiev, vždy lepších, než sú v súčasnom období. A v súčasnom období sa bavíme iba o Severoatlantickej aliancie, ktorá si myslím, že dávno zazenitá z tohto pohľadu a spôsobuje to, čo vidíme okolo seba. Čiže keď sa vrátim k tomu, spomínali ste Poľsko, že vyčlenil 4% HDP, takže podľa toho vyzerajú aj ozbrojené sily. Poľské ozbrojené sily, samozrejme v tých počtoch, ktoré majú a s tou bojovou technikou, ktoré majú, si by som povedal, že sú na tom veľmi dobré. Samozrejme, otázka je aj personálnej prípravy príslušníkov ozbrojených síl, personálnej z pohľadu psychologického, lebo viete, dneska ten konflikt je blízko poľských hraníc taktiež. A sú správy, ktoré sa aj potvrdili, že mnoho za minulý rok to priznalo aj Ministerstvo obrany Poľskej republiky, 12 000 ľudí odišlo s tým, že nechceli bojovať mimo územia Poľskej republiky. A v súčasnom období tento istý počet už je na začiatku tohto roku v podstate na stole príslušných orgánov Poľskej republiky, či už Ministerstvo obrany, jednotlivých veliteľstiev. Čiže tu vidíte ten reálny postoj tých ľudí, ktorí si plnia vojenskú povinnosť. Že áno, keď sa to týka obrany štátu, OK, sme pripravení, ale prečo by sme mali ísť bojovať do druhej krajiny? Zatiaľ ten zmysel tam títo ľudia takisto nevidia. Čiže to je aj na margo tej otázky, ktorá bola položená zo začiatku. Ja nevidím, myslím si, problém, keby sa jednalo o bránenie Slovenskej republiky, aby slovenskí chlapci a muži boli na to pripravení. Samozrejme, vidím obrovský problém, aby naši chlapci a muži boli nasadení na iné územie, napríklad keď ste sa rozprávali o Ukrajine. Nevidím dôvod na to, aby tam boli nasadení. Čiže keď sa bavíme o českých ozbrojených silách, samozrejme, niektoré danosti, ktoré sa týkajú špeciál, myslím, vojenská technika si vyrábajú na svojom území, myslím, že sú, ten proces modernizácie tam prebieha trošku transparentnejším spôsobom a lepším než na Slovensku, ale to je len môj osobný názor. A Maďarská republika, myslím si, že sú porovnateľné na tom, ako Poľská republika, České ozbrojené síly.
keď sa bavíme o Maďarsku, bol prijatý zákon v predchádzajúcich dňoch a týždňoch, ktorý spôsobil takú trošku revolúciu ozbrojených síl, alebo na základe prijatého zákonu tí ľudia, ktorí mali odslúžené nejaké roky a mali 45 rokov fyzického veku, mohli byť prepustení. A na základe toho zákona bolo prepustené množstvo vysokých dôstojníkov ozbrojených síl Maďarska, generálov a tak ďalej. Všeličo sa o tom hovorí, ale v každom prípade je vidieť, že Maďarská republika sa rozhodla ísť cestou omladenia ozbrojených síl, veliteľských štruktúr a pripraviť ju na to podstatné, na to národné povedomie. Viete, lebo v prvom poradí musíte brániť svoju krajinu. Až potom sa budeme baviť o tom, že budete brániť niekoho iného, neviete koho, a budete poslaní niekde, kde v podstate nechcete ísť, že máte s tým vnútorný problém tam niekde ísť. Čiže toto je zase iná cesta. Čiže z tohto pohľadu tá politika maďarskej vlády smeruje k obhajovaniu národných hodnôt, vlastenectva, a to je to, čo chce Hnutie republika presadiť vo zbrojných silách Slovenskej republiky. Keď budeme tu možnosť mať, v každom prípade národný princíp a princíp vlastenectva je to podstatné, ktoré sa musí prejaviť vo zbrojných silách. Bezpečnostný zložka generálne, ale vo zbrojných silách špeciálne zvlášť. Na tomto musia ozbrojené sily byť budované. Bez ohľadu na to, čo si kto o tom myslí. Lebo v prvom rade každý ten vojak, ktorý je príslušníkom ozbrojených síl, má nejaký občiansky preukaz. Ten občiansky preukaz je samozrejme vydaný Slovenskou republikou. Čiže to by som asi na margo toho povedal. Spomenuli ste Českú republiku. Aký je váš názor na vyjadrenie novozvoleného prezidenta Českej republiky Petra Pavla, ktorý vyzýva západné krajiny, aby zasielali všetko, čo majú na sklade? No ja teraz by som to parafrazoval, nie je otázka, či niečo majú na tých skladoch. Čiže pán generál alebo budúci prezident chce mu zablahoželať samozrejme, lebo proste chcem to takto využiť, chcem mu zablahoželať zvoleniu do funkcie prezidenta. A je to znova otázka reality a marketingového vyhlásenia. Čiže presne platí, a to teraz nemusíte brať vôbec ironicky, samozrejme, keď niečo na tých skladoch majú, tak to padne asi na úrodnú pôdu. Ale len otázka, ja hovorím, že myslím si, že ten opačný názor, ten môj, je správnejší, keď otvoria sklady, aby tam niečo mali. Čiže v podstate chce ukázať, že je prozápadný. Je to český prezident budúci, od 8. tuším marca, mám dojem, že keď je inaugurácia. Takže prajem mu všetko dobré a našim českým susedom, koho si vybrali, toho majú. Nebudem sa im miešavať do ich vnútorných rozhodnutí. Je to ich politika, ich rozhodnutie a uvidíme, čo sa povie po pol roku, respektíve roku jeho sedenia v prezidentskom paláci, akým spôsobom sa buď potvrdí verejná mienka, alebo zmení verejná mienka v jeho prospech alebo neprospech. Čiže toto je môj pohľad. Ešte raz platí to, že dobre, treba otvoriť tie sklady na tom západe, pozrieť sa, či tam niečo je. Vidíme, ak Bundeswehr čím zápasy, koľko ministrov obrany za sebou opustilo post ministra obrany, len vzhľadom k tomu, že Bundeswehr sa cíti veľmi oslabený, či už po stránke technickej, zbraní, munície a tak ďalej a tak ďalej. Ešte na chvíľku ostaňme pri generálovi Pavlovi, ešte nie prezidentom. Pavel, generál vo výslužbe a vysoký predstaviteľ NATO v minulosti uviedol, prednedávnom, že niektorí členovia NATO majú jadrový arzenál a táto skutočnosť by mala slúžiť ako odstrašujúci prostriedok pre Rusko. Ako niečo také môže povedať budúci prezident krajiny, ktorá nie je súčasťou konfliktu? Dobrá otázka, ale viete, ja v tomto smere nebudem robiť hovorcu pánovi generálovi vo výslužbe a budúcemu prezidentovi. Myslím, že keď sa vám podarí pozvať do štúdia, tak mu dajte tú otázku nejakým spôsobom, možno vám budem zodpovieť. A môj názor je na to nasledovný. Je to hra s ohňom, lebo ten jadrový potenciál má aj Rusko. Čiže tu svojím spôsobom sa musíme baviť o tom, že kto koho odstrašuje a keď sa to dovede do úplného konca, čo potom zostane. Že budeme tlačiť na ktorúkoľvek stranu s tým, že ja mám jadrový potenciál, alebo čo ja viem, ja mám niečo viacej, než máš ty, a keď nebudeš počúvať, alebo nebudeš sa snažiť so mnou dohodnúť, tak ja použijem toho, čo mám viacej. A ty sa proti tomu nebudeš brániť. Je to, myslím si, nezodpovedné, je to politicky nie dobrý názor, aj keď je to jeho názor, to teraz ja hodnotím. A v každom prípade nepomáha to k deeskalácii napätia, nepomáha to hľadania cesty k tomu, akým spôsobom obnoviť mier. Lebo, viete, keď si zoberiete ktorékoľvek prostriedky mediálneho
trhu, čo vám ponúkajú? Konflikt, vojna, také zbrane. Ale keď tam budete hľadať slovo mier, tak sa musíte veľmi zapotiť, aby ste tam niekde medzi riadkami aspoň cítila, že to tam niekto aj rozpráva o tom mieri. Čiže my sa musíme baviť úplne otvorene, že je tu veľký, obrovský priestor a myslím si, že to je úloha prezidentov, štátnikov, ktorí sú vo vysokej politike, aby dokázali sa obrátiť na tie diplomatické kapacity politické a hľadať tú cestu, akým spôsobom obidve strany doviesť k mierovému stolu a dohodnúť mier. Myslím si, že táto retorika, keď to takýmto spôsobom povedal, je seba zničujúca. Pre nás všetkých, nielen pre toho, kto to povedal, ale pre všetkých, ktorí by do toho konfliktu takýmto spôsobom išli, že by chceli využiť tento potenciál, ktorý majú. Netreba zabúdať, že je to vysoký predstaviteľ, v minulosti bol vysoký predstaviteľ NATO a práve tento budúci český prezident aj viaceré ďalšie krajiny podporujú členstvo Ukrajiny v NATO. Je to podľa vás reálne, alebo je to iba takéto zavádzanie ukrajinského prezidenta Zelenského? Ja by som teraz nepovedal, že to je hra s prezidentom Zelenským. V každom prípade buďme realisti. Vidíme, čo sa všetko deje dneska v tomto období a nepredpokladám, keď použijem, aj keď v poslednom období tie slova generálneho tajomníka NATO nesmerovali k tomu, aby bol udržaný mier, keď sa k tomu vrátim. Ale zase na druhej strane nemyslím si, že strategické rozhodnutie dneska je o tom, že Ukrajina bude zajtra členom Severoatlantickej aliancie. Keď niekto povie z týchto čelných predstaviteľov, že to bude za 10-15 rokov, tak ja si dovolím tvrdiť, že za 10-15 rokov bude iná bezpečnostná situácia a bude sa spomínať na Severoatlantickú alianciu ako na minulosť. Čiže z tohto pohľadu bavme sa o tom, čo je potrebné urobiť. Ja si myslím, že znova treba sa zaoberať otázkou bezpečnostnej architektúry v Európe. Tak, ako má vyzerať bezpečnostná architektúra. Čo vlastne chceme? Aké majú byť tie obranné pakty? A či vôbec? A keď? Akým spôsobom majú fungovať? Akým spôsobom má fungovať spolupráca? Ale hovoriť dneska o tom, že Ukrajina bude členom Severoatlantickej aliancie, je, myslím si, môžeme to povedať, je to politický slogán, ale má veľmi ďaleko od reality. A myslím si, že aj v súvislosti s tým konfliktom, ktorý prebieha medzi Ruskom a Ukrajinou, dneska takéto rozhodnutie nikto nepríjme. Myslím dneska, obrazne, že za hodinu, za dve, za tri. Čiže toto je znova beh na dlhú trať. Tak, ako bolo povedané, že Ukrajina bude v Európskej únii, no tak nebude to zajtra, ani pozajtra. Samozrejme, že slovo myšlienkov sa hrajú. Je to otázka nerastných surovín, je to otázka v podstate odpojenia a odrezania na Ruska od niektorých nerastných surovín. Kvôli tomu vidíme, že ten konflikt pokračuje a že je to snaha sa dostať k tomu, čo sa nachádza napríklad okolo Krymu, pod Krymom a v tej časti, kde najviac prebieha bojová činnosť. S tou myšlienkou členstva Ukrajiny na to by sa nemalo ani zahrávať, keďže bol v minulosti vyjadrený prísľub Západu Rusku, že tie hranice sa nebudú približovať, hranice NATO k Rusku. Samozrejme, to potvrdzujem a dá sa s tou otázkou súhlasiť, že dneska myslím si, že nemalo by, a nie je ani na stole, že Ukrajina bude členskou krajinou NATO, je to retorické cvičenie politikov, niektorých ministrov zahraničných vecí, ktorí by svojím spôsobom asi sa mali vrátiť svojej pozícii, ktorú vykonávajú, lebo minister zahraničných vecí je najvyšší diplomat v každom štáte. A najvyšší diplomat v každom štáte by mal hľadať cesty, akým spôsobom konflikty nevyvolávať, ale ako ich ukludňovať, ako hľadať mierové cesty, ako hľadať diplomatické cesty na riešenie. No dneska, keď sa pozriem, keď hovoríme, že áno, najmä Slovensko je samozrejme takisto západ, keď sa pozriem na západných diplomatov najvyšších, to znamená minister zahraničných vecí, zatiaľ som nepočul, keď sa mýlim, upravte ma. Chcel som nepočuť, že by niekto z nich vyšiel s agendou, že treba hľadať mierovú cestu. Iba musím spomenúť túto iniciatívu a aktivitu tureckého prezidenta, samozrejme. Turecko v tom vidí šancu byť tým mostom, ktorý by doviedol Rusko a Ukrajinu k mierovým rokovaniam. To je jediná krajina, ktorá v podstate sa nachádza aj súčasťou Severoatlantickej aliancie a ktorá s týmito myšlienkami vychádza a neustále ich opakuje. Ďakujem pekne, pán generál. To už bola posledná otázka a vaša posledná odpoveď. Ďakujem za váš čas, ktorý ste poskytli našim divákom a teším sa niekedy na budúce, možno na ďalšie témy a možno aj na túto. Ďakujem pekne za pozvanie. Predpokladám, že snažil som sa odpovedať na vaše otázky. Dúfam, že to zaujalo poslucháčov. Keď nie, tak sa ospravedlňujem. Ďakujem pekne. Verím, že áno.
Pekný deň. Aj vám takisto, dovidenia.